sa zabudol. Saxo, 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 prosím. Ale nerob zo seba šaša, no. Kde je tá stará bosorka? Pomyslíš veštitu? Neviem, pod zámkom. No a možno, že nežije. Ha, tá, že nežije. Ak sa dožije ďalšieho tisícročia, no. Okamžite priviesť. No, a to akože ani prosím, ani nič. No a či sa mi chce? No nechce. Synak, predstav si počítačom. Máme dôležité štátnické povinnosti. Počítam dane a zistil som, že tento rok sme nezaplatili ešte za kráľovský zámok. Ale čo je najhoršie, pokladni mi chýba jeden toliar. Oženiť by sa to, aby sa bolo treba. Už? Ale veď nemám žiadne veno a ktorá princezna by bola taká hlúpa, že by ma chcela bez vena. No, to nám bude veštica. Na to mala predsa 50 rokov. Vidím, ale poď
počujem. Hamburger? Ja nie som vedel povedať. Princ z nejakého kráľovstva. A vy ste tí traja? Jeden, dva, tri. No fakt? No, kto mi to vám povedal? No kto? Veštica. Pôjdete so mnou? A čo za mnou? Keď vyhrám konkurs, tak niečo bude. No, tak nevedeme sa teda, nie. No. To kuchárka mi niečo na cestu navalila. Tak sa hádam, rozdelíme, čo ja viem. Tri makové buchty! Nedelíme. Princ je princ. On nemusí. On je bohatý. A my sme hladní. Jasné. Dávaj. Stop. Sme na mieste. No. A brána zavretá. No a čo? Zabúchame! Čo tu búchate? Máme zvonček. Ty brďo. A kto? To sme... Ja som princ z nejakého kráľovstva. A toto sú moji kamaráti bezdomovci. A prišiel som na konkurs. Pozvánku máš? Pozvánku? Mám pas! Pas. Má pas. Stop! Prišiel na konkurs. Stop! Pos. Rozumiem. Tak. Môžete ísť. Ešte sa zapíšte. A pôjdete na tretie nádvoje. Dobre. Počkajte, a prečo ste traja? My sme štyria. Ja najprv počítala som sa. No dobre. Tak, bež. Dobre. Po, a kým sa ty vykopceš, budú prázdniny. Ní, pozvánku. Je to stráža. A čo? Kde je ten vôľ? No. To ste mysleli mňa? Nie, pani, viete, my hľadáme kráľa. No tak stojí pred vami. No. Tak takto. Ja som princ z nejakého kráľovstva a toto sú moji kamaráti bezdomovci. Viete, my... Už dlho kráčame a moji kamaráti a ja sme tak trochu hladní. No, to som si domyslel. Služba! Doste holovinu a pepsinu. Nech sa páči, zaňte si dobrú chuť. Poslali ma tak asi. A vieš ty, čo za tu čaká? Nie. Tri úlohy. Tri? Vlastne štyri. Vlastne jedna. No. Ako si nerozumiem? To má čas. Poď sa nájsť. Aha. No. Dosť bolo spánku. Do práce. Radca! Okamžite ku mne. Vava, šaša. Žiadného šaša, broďa, hlavu kývaj. Tak si predstav, že princ z nejakého kráľovstva chce vašu princeznu.
Dáme mu staré nohy. A nevieš nejaké nové? No, nevieš a ptáš. No, už staré, dobre sa rozhodol. Prvá noc premení sa na mušku. Druhá noc jablko a tretia frnk, poštárska hlavnica. Hlavu kýve. Do práce. Aj, my sme spali. Koho tu musím počúvať? Vítaj, princ nejakého kráľovstva. Hosúrka jedna, čo ty tu, keď si u nás? Na 100 miestach som a predsa nikde nie som. S ctihodným radcom sme dohodli, že budú úlohy ako boli. No, nenaváhal si sa veľmi. Už si starý. No, čo nás čaká? Po 3 noci budeš strážiť moju dceru. Ak uspeješ, bude tvoje. Ak nie, šmyk hlavička do košička. A môžu mi pomôcť moji kamaráti bezdomovci? No, aspoň bude plný koš. Kto ešte vyslal vôbec? Princ z nejakého kráľovstva. Prejdeš? Tak, keď už som tu, ako to dopadne? No, zatiaľ, na moju šu neviem, ale zatiaľ to 100 raz zle dopadlo. 100. 100 princov už nepotrebuje kaderníka. Neviem, ako sa vám to podarilo, ale uspeli ste aj druhú noc. No, predovate úzke. Rád by. A ja sa nestačila s Bulatou. Vypúsa mi to z rúk.
čo teraz? Otázka sa zamietá. Uvidíte. Ja sa idem poradiť s vešticou. Rádca, ten by aj tak všetko vytáral. Ideme. Nehajte nám, my sa poďme za to s plicom poprecházať. Nie, musíte, ja nie som hladný. Už to máme v hlave, hm? A teraz... Kde je princezná? Kde je princezná? Tam, v parku. Tak v parku, no? Tak to papa. A okamžite za ňou. Nemôžu byť ani chvíľu sami. A čo keď? Ja. Čo ty jajkáš? Všetko je dohodnuté. Ráno zavoláš Kata. Čo keď? Žiadne čo keď, my sa ideme na jedno kvíne. Ja. Tak môžeš ísť s nami, už teraz. Ale... Veštica. Zariaď, aby bola tma. Maličkosť. Stiahnite žalúzie. Radila niečo princezne. Neviem presne síce čo, ale určite jedno.
princezna má presýpací hodinu zo zvonkovej. No, ale to si mi moc nepomohol. No, tie presýpačky cinknú poludne. Poludne, no? Ako si stále nerozumiem. Povieš kráľovi, už ak chceš dávať, kedy bude, ktorá je ktorá, keď bude o 5 minút poludne. No a na poludne čo sa stane asi? No, no, na poludne. Na poludne. No čo sa asi stane? No? No nič, na poludne bude, na poludne. Cinkne nieči čo? Ja? No. Na poludne, no cinkne, no. Jasné. No. Pán král, môžem si vybrať čas hádania? Čas hádania? Nie obytový? No, nie, nie. Čo ja viem? O 5? O 5 minút 12. O 5 minút 12, dobre. Ak si myslíš, že ti to pomôže, posledné želanie by sa malo splniť. No. Šašo? Áno, pane? Pokáž veštici, aby priviedla úlohu, vlastnej úlohy. O 5 minút 12. Dobre. No. A my, páni, máme čas. No, akurát čas. A teraz hádaj. To nie je také jednoduché. Musím si ich najskôr poriadne poobzerať a potom... No, obzeraj, ale pamätaj. Keď vrzdnú na dvere, dáte mi dvere na pravé poludne, musíš povedať, čítá. Poviem. Cing! Ona to je. On to uhádol. A ty si nič nepovedala? Ona si naozaj stará, moja mladá hlúpa. Ty to čerta. Niekto si to obskáče. Tata, staraj sa o to kráľovstvo. Ja idem hrať guličky. Čo? Aj. Obskáče. Jaaa! Ty! Pomáha za čo? No! Tie tvoje väžby nefungujú. Tak, za trest. Okolo môjho hradu obskáčeš 100-krát najmä, no? Potom ťa hodíš do hrníka. A nedáme jej farbičky na všetky. Tak. Neobskáčem! Čo? Neviem plávať! A zadrhnite sa farbičkami! Zadrhnite sa! Ja odchádzam do starveku! Nechajte toho prekárania! Veď všetko dobre dopadlo! Hlavy máme na krku, tak? Tak sa tešte, radujte sa, veselte, no! A zavoláme toho obsa? Už sme tam ešte bola. Už sú tu? Radi sme ich pozvali. No? Bože, vy sa tu hada všetci poznáte, alebo čo? No, všetci. Jedno zrušíme, tak. Veď ja som v tom druhom kráľovstve. Chcel. Ja to nedáraj. Zavolajte kata. Čo to trepe? Čo? Hradca, trúb, zvolaj hudbu, noste volovinu, pepsiviu, kukakolovinu. A ja som hotový. Tá rozprávka je na konci.